Oslavovať storočnicu je vždy príležitosť na dostatočne veľkú oslavu. Inak tomu nebolo ani v Košeckom podhradí. Vy dnes oslavujete slávnostne ste výročie založenia dobrovoľného hasičského zboru v Košeckom podhradí. Ja sa z toho veľmi teším. Náš dobrovoľný hasičský zbor tu v Košeckom podhradí má históriu veľmi bohatú. Siaha až do toho roku 1924. V priebehu týchto rokov až do roku 2007 na našom území v obce pôsobili až 3 hasičské zbory. Vlastne každá miestna časť mala svoj. A v roku 2007 sa to spojilo do jedného celku. Možno aj preto, že keď drží človek pokope, sú tie sily tak nejak koordinované a je to aj lepšie, čo sa týka na zásahy. Nastala nejaká chyba, čo sa týka databázy v Bratislave, takže oni nás kontaktovali tento rok, že vlastne tú storočnicu máme tento rok, tak sme sa rozhodli, že to oslavíme, pokiaľ je chuť a ľudia na to, aby domal pracovať na tomto podujatí a tak sme sa rozhodli preto. Momentálne máme 42 členov, z toho 10 žien a 32 mužov. A čo sa týka z tých mužov, je 12 chlapov preškolených na zásahy. Tí tvoria výjazdovú jednotku v Košeckom podhradí. Žijo, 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 Nogaleta, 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 žijo. Nogaleta, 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 žijo, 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 žijo. Trenčiansky kraj je naozaj bohatý na hasičskú históriu a myslím si, že aj dobrovoľných hasičských zborov. A keď to tak môžeme porovnať v rámci celého Slovenska, aj keď sme možno tretí najmenší kraj, tak po Prešovskom kraji máme asi najviac aktívnych dobrovoľných hasičských zborov práve tu v Trenčianskom kraji, čo nás naozaj veľmi teší a my sme pred pár rokmi vydali takú knihu o dobrovoľných hasičských zboroch tu v Trenčianskom kraji. Je to taká hrubá kniha a sme veľmi radi, že sme mohli aj túto históriu takýmto spôsobom zachovať a možno predložiť potom tým ďalším generáciám. Veľmi si vážim to, čo ako dobrovoľní hasiči robíte, a nie len teda pri rôznych zásahoch, pri živelných pohromách, ale aj to, čo robíte v prospech obce počas roka. Raz to určite mi dáš za pravdu, že aj vaši dobrovoľní hasiči ti veľakrát pomôžu a sú takou predloženou rukou toho starostu. To, čo robíte ako dobrovoľní hasiči, je neoceniteľné, hlavne keď sa staráte o svoju mládež, o svojich nasledovníkov, či to rôzne súťaže a ďalšie veci. Ja chcem pri tejto príležitosti naozaj poďakovať pán predseda tebe, ale všetkým členom tohto dobrovoľnického zboru tu v Košeckom podhradí. A nebudem sa opakovať, bolo to tu už aj dnes povedané, že naozaj to robíte zadarmo, robíte to veľakrát na úkor svojich rodín a nikdy neviete, do čoho idete. A preto je to naozaj veľmi rizikové povolanie byť aj dobrovoľným hasičom, profesionálnym tiež hasičom a si to naozaj veľmi vážime. Takže ja vám chcem zaželať pri tejto príležitosti ešte minimálne ďalších 100 rokov fungovania, zachraňovania životov, zdravia a majetku obyvateľov vašej obce a želám si a určite aj vy ostatní, aby tento dobrovoľný hasičský zbor fungoval naďalej, aby mal svojich nástupcov a svojich nasledovníkov. Dostávam pozdrav od krajského predsedu v Trenčine Jana Siváka a prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Jozefa Smolinského. Obaja vám vyslovujú poďakovanie za vynaložené úsilie pre rozvoj dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a do ďalšieho obdobia vám prajú veľa zdravia a dosahovanie dobrých úspechov.
Odávna rodičia učili malé deti, že oheň je dobrý sluha, ale predovšetkým zlý pán. Nebezpečenstvo tohto nekontrolovateľného živu, ktorý dokáže okamžite zničiť ľudské životy i majetok, neustále pri verejnosti pripomína, akú dôležitú úlohu v našom živote zohrávajú záchranári. V tomto prípade ide o tých, ktorí nielen s ohňom a živom bojujú, ale starajú sa aj o to, aby nešťastiu sa predchádzalo. Pod ochranou svojho patrona svätého Floriána častokrát nasadzujú svoje životy, aby zabránili nesmierným škodám. Okrem tých, ktorí sa tomuto poslaniu venujú ako profesionáli, máme na Slovensku tisíce ďalších, ktorí s prírodnými živlami bojujú ako dobrovoľní hasiči, medzi ktorých patríte aj vy, členovia dobrovoľníckeho zboru v Košeckom Podhradí. Dovolte aj mne v mene krajského riaditeľa poďakovať za spoluprácu dobrovoľnému hasičskému zboru obce Košecké Podhradie a odovzdať pri tejto príležitosti ďakovný list nášho krajského riaditeľa. Ďakujem za spoluprácu. Ako si spomínate na vaše začiatky pri hasičoch? No, je to veľce dávno, je to 50 rokov, takže už sú spomienky, viete, aké len také. Prečom ste zasahovali? Takto, čo sa týka mňa a dokonca aj toho kolegu, my sme tu bývali, my sme sa tu narodili, no tak sme to považovali možno za nejaké také potrebné, dajme tomu. No a potom sme sa poženili, odsťahovali do Dubnice a život beží ďalej. A prenechali ste to ďalšej generácii. Ako ste spokojní s tou generáciou, ktorá prišla po vás? Pohode, paráda. Je to paráda. Ja keď si predstavím, keď sme mali prvú hasičku, striekačku, buď to štyria, na sebe sme tahali na kolesách, alebo chytro, rýchlo, súkromný traktor, keď niečo bolo, tak za traktor sa zapala tá striekačka a tak. Nie, teraz je to 100% lepšie a bolo, potom sme mali takú RND-čku, sme to volali, také však tu bola garáž uvaná, no, ale však to už bolo o moc lepšie, akože. Ale tie začiatky boli také, no hovorím to, ja si ešte pamätám aj striekačku ručnú, znamená, štyria na jednej strane, tam štyria tu a tam tahali takto a spoteka sa tahala voda ručne. Sa hasilo. No a teraz je to pravda, no. Technika ide dopredu. Tak. Technika ide dopredu. A to je... Čo to pre vás znamená, keď vás takto aj ocenili? No tak ja si myslím, že nás to troška hreje, že nezabudli na nás. Pretože aj dá sa povedať, že sme medzi tými začiatočníkmi boli. By sa im darilo ešte lepšie ako nám za tých starých časov. No čo ja viem, dúfam, že to bude dobre pokračovať. Ako si vy spomínate na začiatky hasičstva, keď vy ste tam boli? Všetko dobre. Aj tu si nohu zlomil skoro. Boli také ťažké tie zásahy vtedy? Niekedy. Ako keď. Čo by ste popriali tým novým hasičom? Nech sa majú ešte lepšie. Ako títo starí, lepšie ako títo starí, čo sú. My sme tento rok zaradení do kategórie B. Obnáša to vlastne to, že keď nás vyzve operačné stredisko, my by sme mali byť do 2 hodín na mieste zásahu, ale myslím si, že toto v budúcnosti oni zmenia. Lebo keď si povieme do 2 hodín na mieste zásahu, tak už by bolo všetko zhorené, ale my sme, čo sa týka toho pokročili, máme nový zvolávací systém FIREPORT, takže sa vieme, v prípade udalosti už nás priamo kontaktujú cez túto aplikáciu, tak do 4 minút, do 5 máme výjazdy z hasičskej zbrojnice, čo si myslím, že je dosť pekné číslo. Oslavy, neoslavy, rovno do zásahu. No, aj počas oslav nás zavolali, lebo tu pánovi členovi alebo poslancovi padol strom na strechu, aj cez verejné osvetlenie, cez káble. Tak museli, nemuseli, štyria chláni sme sa presunuli na zbrojnicu, prezlekli a išli sme odstraňovať strom. Teraz už ale rovno do tých oslav, že? No, patrilo by sa na to jedno pivko. V priebehu roka, aké máte výjazdy, čo sa týkajú? Sú to väčšinou technické zásahy, nejaké...
keď spadne strom, treba to odstrániť z vozovky, aby bola priechodná. Tých požiarov je menej, si myslím, úplne že menšie percento, dúfam, že to aj tak ostane. Po minulé roky boli dosť povodne a bohužiaľ no, tento rok už sme mali 6-krát výjazd, čo sa týka resuscitácie osoby, takže bohužiaľ toto vedie rebríček a není to príjemné pre nás ako dobrovoľníkov, pretože aj keď sme preškolení, poznáme tých ľudí, osobne sme z jednej dediny, takže človek to berie ináč, keď bojuje o niekoho života a ho pozná. Dobrovoľní hasiči bývajú v samosprávach ako pravá ruka starostu. Funguje to tu tiež tak? Dúfam, že to zostane tak stále. Vždy tam bola podpora aj od neho, aj z obecného zastupiteľstva. Keď sa potrebovali nejaké finančné prostriedky, vždy sme vedeli vyčleniť tieto financie. A sú to financie, je to možno pár tisíc eur, ale tieto peniaze zachránia hodnoty oveľa väčšie a zachraňujú aj život, ktorý má hodnotu nevyčísliteľnú. V tej stovke okrúhlej je to naozaj významné jubileum, aby sa im darilo minimálne aspoň tak ako doteraz, aby mali čo najmenej zásahov, aby im technika zhrdzavela v garáži, lebo to znamená, že sa nestávajú žiadne mimoriadne udalosti. No a aby vychovali dobrých nasledovníkov, ktorí to budú ťahať do ďalších 100 rokov. Ste ako dobrovoľný hasič tiež hrdí na to, že ste tu hasičom? Tak mne to vyplýva z funkcie starostu, nie priamo dobrovoľný, ale ako veliteľ obecného hasičského zboru sa to tak nejakým spôsobom spája, ide to ruka v ruke a tá technika je spoločná, priestory sú spoločné, takže ja som rád medzi tými dievčencami a chalanmi, v podstate už 5. volebné obdobie fungujeme skoro v rovnakom zložení. Ten počiatočný elán trošku možno vyprchal, ale zase nabrali skúsenosti a verím, že to potiahnu aj ďalej. Keď sa oslavuje storočnica, určite je to aj príležitosť na ocenenie mnohých jednak členov, ale aj spolupracovníkov so zborom. Kto to všetko bol? My sme ocenili všetkých aktívnych členov do jedného, nerobili sme rozdiel. A ocenili sme aj bývalých vyslúžilých členov. A potom tam boli také špecifickejšie ocenenia ľudí, ktorí sú 10, 20, 30, 40, bol to aj 50 rokov, ktorí sú aktívni vo vzbore. A proste každý niečo dostal. Pri obločku skoro ráno stála, keď som išiel popred ich dom, na mňa zavolala. Šuhajíčku, šuhajíčku, poď ty ku mne na chvíľočku, dám ti ja dnes za klobúčik modrú fialečku. Šuhajíčku, šuhajíčku, poď ty ku mne na chvíľočku, dám ti ja dnes za klobúčik modrú fialečku. Na čo si ty, moja milá, sobočka volala, keď si včera pri muzíke s iným tancovala. S iným tancovala, do komórky vzala, až do rána v tej komórke si sa objímala. Spomínali ste teda tie predošlé roky a vaše zásahy pri povodniach. To vás asi dosť preverilo aj čo sa týka akcie schopnosti. Myslím si, že áno. Boli to, by som povedal, dve vlny. A tam sa ukázalo, čo sme schopní dokázať. A myslím si, že chalani tedy siali na dno svojich síl. Bolo to 2 týždne v kuse. Ja som bol zrovna po operácii, mne sa nedalo, ale ja som robil kvázi takého koordinátora, zvolal som aj okolité zbory, za čo im veľmi ďakujem. Všetci prišli a tedy sa ukázalo to, že dobrovoľní hasiči sú jedna veľká rodina a vedia si navzájom pomôcť nielen doma, na domácej pôde, ale aj zo širokého okolia. Takže za to
ešte veľká vďaka všetkým, ktorí tu pred tými už 3 roky to bude sa zúčastnili. Technické zabezpečenie vášho zboru je dostatočné? Ja si myslím, že technické zabezpečenie je dostatočné. Ešte do budúcna by sme mohli porozmýšľať o nejakej veľkokapacitnej cisterne. To nám myslím, že si, že chýba a čo sa týka techniky, je toho dosť. Už len aby ľudia mali chuť pracovať ďalej v tej hasičskej robote. Deťom tento rok aspoň sme boli v škôlke spraviť nejaké ukážky, takisto exkurzia na zbrojnici a možno to niekoho chytí a ten kružok sa potom spraví, lebo detská mali záujem a videli už tú hasičskú robotu, ako to cca prebieha, tak uvidíme. No. Chce to ľudí, no v tejto dobe je to náročné nejak sklbiť čas. Veľa ľudí pracuje na smeny, ale chce to hlavne chuť a ten čas sa potom nájde. Čo by ste si popriali do tých ďalších rokov, možno do tej ďalšej storočnice? Do tej ďalšej storočnice prajem každému jednému členovi hlavne veľa zdravia, chuťte do tej hasičskej roboty, domácej aj rodinnej pohody, aj pracovnej, lebo všetko s jedným súvisí a to sa aj odzrkadlí potom, že človek má niečo chuť robiť navyše, aj mimo domu, že robí niečo takúto dobrovoľnícku činnosť. Chcel by som určite poďakovať obci Košecké Podhradie poslancom, ktorí prispeli na oslavu tohto významného jubilea. Taktiež treba poďakovať županovi Trenčianskeho samosprávneho kraja Jarovi Baškovi za podporu samotnému TSK, ktorí prispeli čiastkou 1000 eur na tieto na oslavu storočnice. A takisto by som chcel poďakovať aj sponzorom a všetkým, ktorí sa podielali na príprave bezproblémového priebehu a verím tomu, že nám počasie ešte bude vonku priať a spoločne to oslavíme vo vonkajších priestoroch spolu s našimi spoluobčanmi a s ľuďmi, ktorí nás prídu sem pozrieť. Just yet not be.